vtedy v roku 1003, keď fúkol vietor zrnko lásky do vatry a poslal správu priamo niekam do neba, že chcel by splodiť z neho len a len teba. A tak si spievaš nahlas už od malička, že chceš byť svetoznáma, svetobežníčka, vychutnávať chuť a teplo Toskánska, dýchať vôňu rodného Karpatska, každý deň žiť jak posledný krát, ako by posledný bol. Každý deň žiť jak posledný krát, aby svet farebný bol. Na cyklotúrach chlastať vína moravské a zamilovať sa do hrušky mijavskej, z chalupy naskočiť si na Rogalo a letieť Afrikou na Kilimanjaro a poznačiť poznámku si do denníka, že nesmej zabudnúť pribaliť macíka, všetkých priateľov, ktorí ťa milujú a s tebou spievajú a tancujú. Každý deň žiť jak posledný krát, ako by posledný bol. Každý deň žiť jak posledný krát, aby svet farebný bol. Každý deň žiť jak posledný krát, ako by posledný bol, ako by posledný bol. Každý deň žiť jak posledný krát, ako by posledný bol. Žiť jak posledný krát, aby svet farebný bol. Ďakujeme pekne. Miroš Majda a kapela Terapie. Pánové, teď vás poprosíme, abyste přišli všichni za náma.